presne pred 20 rokmi. Celé Slovensko máme vás radi. Bolo na nohách. Tajto vás omladí o 20 rokov. Pripomeňte si úžasné okamihy a sledujte spanilú jazdu slovenských hrdinov do historicky prvého finále majstrovstiev sveta. Obrovská radosť, slzy sa mi tlačia do očí. Začíname štvrtfinálovým duelom USA-Slovensko 11. mája na Dajto.